Nie. Ďakujem. Ale išlo tu o to, aby sme nám ukázali, že všetko sa dá, len treba chcieť. A treba tomu veriť. Tak, to je vlastne základná myšlienka, preto sme ťa chceli naučiť na tej lopte stáť, lebo ja si myslím, že si pred 5 minútami tomu ešte neverila, že sa to dá. Absolútne nie. To môžem potvrdiť, a ani ja som tomu neveril. Však teraz ideme ešte učiť. Dobre, prečo o tom hovoríme? Lebo aj vy vlastne ste vymysleli, ak to tak môžem povedať, jednu takú akciu, alebo ako to nazveme? Krásnu akciu, ktorá znie na úvod vlastne dosť neuveriteľne, že by sa mohla podariť. Je to projekt a preto sme vám vlastne ukazovali, že sa dajú veci, ktoré si človek myslí, že by sa nemohli dať, alebo budú veľmi zložité. Projekt, ktorý trvá 90 dní, volá sa Zasaď strom, Make a Home. Našou tou primárnou myšlienkou je zasadiť na Slovensku 1 000 000 stromov. 1 000 000 stromov. 1 000 000 stromov, tak. Ale samozrejme... Počujete, ale už to odznelo. Áno, 1 000 000 stromov. Je to také veľmi jednoduché. Dá sa to stihnúť za 90 dní, ale samozrejme nestihneme to sami. Potrebujeme na to vás. A prečo chceme tie stromy vlastne sadiť? A kde ich chceme sadiť? Primárne sme si našli Tatry ako taký priestor, ktorý je potrebné zalesniť, lebo však nemusíme hovoriť o tom, ako tie Tatry vyzerajú. Ty si Marek Statier, ty tam chodíš každý deň, takže Tatry dostali niekoľko ťažkých rán, boj s likožrutom je už ukončený, takže priestoru na sadenie tam naozaj neúrekom. My sme si vybrali takú lokalitu spoločne s TANAPom, ktorá nebude podliehať výrubom, takže ten les, tam skrátka, keď ho zasadíme 29. apríla, čo je Svetový deň stromov, tak tam aj zostane. Jeden deň sa zasadí 1 000 000 stromov. Boli by sme nesmierne radi, keby sa nám to podarilo, pretože my sa chceme pokúsiť o Guinnessov rekord v počte zasadených stromov. Takže keby sa nám to podarilo, tak ten rekord naozaj prelomíme a tým vrijeme aj meno našej krajiny naozaj do sveta. Koľko ľudí odhadujete, že na to budete potrebovať? Mimochodom, toto je ešte pani mentorka projektu Vierka Kolárová. Dobré ránko. Dobré ráno. Takže 1 000 000 a viac. 1 000 000 a viac? Takže Každý jeden stromček? To je tá pointa, že nedokážeme to my 6. Áno. Sme tvorcovia projektu, ale dokážeme to vlastne spolu so všetkými ľuďmi, ktorým to proste nie je jednoduché. Nie je to proste len také, že je nám úplne jedno. Každý z nás má prácu, každý z nás má rodinu, je kopa starostí, ktorých bežne žijeme a podobne aj radosti, samozrejme. A pointa je presne v tom, že tak máličko stačí od každého a bude z toho jedna veľká myšlienka, ktorá zanechá naozaj hlbokú stopu a na veľmi, veľmi dlho. Ja si tú realizáciu ale tak stále ešte neviem predstaviť. Čiže 1 000 000 ľudí príde do Tatier a každý zasadí jeden strom naraz, alebo ako? Nie. Myslím, že to sadenie vyzerá trošku inak, ako tie dámy, ktoré sú naučené sadiť, sú naučené zasadiť bez problémov za deň nejakých 500 stromčekov. Takže nebude to 1 000 000 ľudí. My potrebujeme najskôr 1 000 000 ľudí získať na to, aby si ten stromček kúpili. Čiže aby boli vlastne peniaze na to, aby si... Tak, aby sme mohli celý ten projekt zrealizovať, aby každý ten svoj stromček, do ktorého vloží vlastne svoje osobné meno, lebo to bude stromček, ktorý sa bude volať Dvorský, bude Janka Hospodárova. No, tak to si píše, samozrejme. Myslím si, že môžeme povedať, koľko tak asi približne stojí jeden stromček, ktorý sa chcem kúpiť. 7 eur. 7 eur. To bude aj forma, ktorou sa budú môcť ľudia zapojiť. V ďalšej fáze príde, teraz sa môžu zaregistrovať, to je tá prvá fáza, od včera máme spustené stránky, kde sa to dá, možno ste si už aj všimli. A v ďalšej fáze príde SMS-kovanie a forma webpay a podobne, kde budú môcť naozaj z každej strany sa zapojiť ľudia a v tej tretej už budeme potom realizovať prípravu, nákup stromčekov, plochy. A ešte chcem podotknúť, že nebude to len v Tatrách, ale budú si môcť ľudia vybrať aj mestá, pretože aj v mestách je tá potreba veľká. A dokonca vznikli špeciálne skupiny, kde bude možné si vytvoriť skupinu, ktorú podporíme kúpou toho stromčeka. A krásne bude na tom, že vzniknú krásne lesy a tie lesy sa budú volať. A budeme to sledovať všetko, ak dovolíte. No tak to áno, Ďakujeme pekne, pustite sa u nás ešte pokojne. Pointa je v tom, že keď sa dá všetko, teda keď sa chce, všetko sa dá. A ja si myslím, že to platí aj o